Táto obľúbená lokalita je ideálna pre tých, ktorí hľadajú pohodlný životný štýl s blízkosťou všetkých služieb. Vitajte na terase na Narcisovej ulici, kde mám na predaj dvojizbový byt. Tento prakticky riešený byt ponúka túto priestranú obývačku, veľkú spálňu, samostatnú kuchyňu. Hneď pri vstupe máme kúpeľňu s toaletou, veľkou výhodou je šatník. No a počas horúcich letných dní vás chladí v byte táto klimatizácia. Obľúbená lokalita, ideálne 6. poschodie, byt po rekonštrukcii, klimatizácia a šatník navyše. Toto môže byť váš nový domov. Príďte sa pozrieť. Ahojte.